Raz, dva. Čaute. Vítejte pri vašom obľúbenom podcaste s názvom Záhady malých Karpát, všetko vieš, len sa spýtaj tajomstvo. No kdeže To len Bratislava bežne breše. Je až neuveriteľné, ako mi táto zvučka chýbala a zistil som to po momente, kedy som ju zahral. Normálne, že úžasná vec. Je to perfektné, ja som sa na to tiež tešil. Málo vecí lepších ako táto zvučka, ale dnešná téma je tou vecou lepšou, jak táto zvučka, ktorú ste práve počuli, zvučka Záhady malých Karpát podcastu, ktorý práve počúvate. Čaute. Explomenome, tu môj prírodovedecký kolega a milovník zvierat, flóry a fauny Ján. A povieme si dnes o mieste, ktoré je naozaj malebné, pretože na priestore 6,6 km štvorcového nachádza viac ako 1200 jeleňov sika. Priatelia, bavíme sa o japonskom meste Nara, kde tieto jelene sú chránené, sú krmené a sú vlastne atrakciou pre ľudí. To jelene, ktoré sú tam všade prítomné, krmia sa takými maličkými keksíkmi, ktoré si tam človek vie kúpiť, tie sú není sladené, tie sú není solené, tie len krmia tie jednotlivé jelene a srnky a im sa tam potom darí. Nemajú prirodzeného predátora a tak si tam skotačia. My obidvaja sme tam boli, však? No, zažili sme tieto srnečky, obaja sme ich krmili a oni akože do istého bodu sú strašne zlatučké, kým nenastane ten bod, že vidia, že tie keksiky máte v ruke, alebo poprípade vo vačku a začínajú byť trošku agresívnejšie. Rozdriapu ťa. Oni nás tam rozhrízli a hrízli nás, že úplne všade. Do zadku, do rozkroku, do rúk. Reálne sme tam všade. boli zhruba, že 16 sekúnd, kým na ty kusla srna do zadku a počúvajte to normálne, keď sa na vás rozbehne takáto srna, to vôbec nie je sranda a ona ich tam má hrozne veľa kamošov a oni chodia jak naúdené na tých ľudí, lebo oni sú zvyknuté, že majú tie oplátky. Je to dobré? Je to zlé? Boh vie. Ten boh sa volá Takemi Kazuchi no Mikoto. Je to boh japonský, šintoistický, ktorý sa hovorí, že do Nary došiel na takom bielom jeleňovi a odtedy sú tam tie srnky brané ako za poslov tohto boha. A tak sú vlastne chránené a krmené a dosť premnožené a dosť Ježe oni útočia v takých tlupách, v takých krdoch. húfoch. Každopádne myslím si, že v tomto momente sme už odradili všetkých ľudí, ktorí neprišli kvôli srnám a sú tu kvôli podcastu, ktorý poznáte pod názvom záhady malých Karpát, všetko vieš, len sa spýtaj tajomstvo. No kdeže to len Bratislava bežne breše. Čaute. Už sú preč, toto je náš klasický podcast, ktorý sa schováva pod plášťom prírodovedeckého vzdelávacieho podcastu, ale to vždy odradí tých prvých ľudí a potom sa s vami vieme baviť normálne. Vieme povedať, kto je a komu sa skrátka kto nám zrovna leží v žalúdku. Alebo aj pikošky, že sa nám stali. No ale dneska to práve bude viac o tom Japonsku, lebo sme sa prednedávnom vrátili z tohto nášho, koľko 2,5 týždňového tripu. Ja som tam bol 3 týždne, ešte o kúsok dlhšie jak ty. Ježišmária, my sme tam toho zažili toľko, že ja vlastne aj neviem, čím by som začal ako prvým. Ja by som začal, vieš, čím, že úplnou pikoškou. Lebo vy sem chodíte kvôli tým pikoškám. Vy milujete pikajdy. A vy viete, že keď vydržíte tú prvú minútu a pol, tak príde niečo, čo je zásadné. A počúvajte, viem z prvej ruky a mohol by som vám ukázať možno aj video, ako Ego takmer vybuchol vo fanrádiu so svojou novou skladbou pripravovanou. Čo znamená vybuchol? Ono totiž to Ego sa ocitol vo fanrádiu, o tom robil rozhovory s Adelou, prvom mal nový album Mier. Vo chvíli nepozornosti tam aj s tlupou asi 10 ľudí začal natáčať klip. Proste, že nikto za chvíľu nič neriešil, nedíval a zrazu Ego tam točí klip aj s 10 nohsledmi. A v tom klipe pred obrovským logom fanrádia sa spieva: Rozstrielal by som ťa ako Fica. Myslím to obrazne, ty piča. Zajebem to na Matoviča. A toto len tak out of nowhere vytiahol Ego z vrecka a začal spievať s bandou 10 ľudí v štúdiu fanrádia pred tým veľkým logom. Takže tak myslím, že to tam vybuchlo, že proste to bola nálož. A nebolo to on air, teda dúfam. Nie. Oni si tam točili klip, ktorý im samozrejme zatrhli povedať, že nič, že nula z toho musí byť použité. Že nič. A to je proste úžasné, že týpek, ktorý má, ja neviem, tesne pred 50-kou si povie, že tom fanrádiu nahrám ten klip. Rozstrelal som ťa, Fica. Tam dropne. Ja mám pocit, že Ego má akože
vnútorne stále taký pocit, že on je strašne mladý a že ako keby, že sa snaží zapáčiť aj tej Gen Z a robí takéto veci, ale ono ako keby, že ten jeho už zjav s tým nesedí úplne a tak by to trošku nejde dokopy. Ja mám pocit, že ja som taký ego slovenského YouTube trochu. Že keby už som moc starý na to, aby som robil tieto veci. To je pravda. Ale že tak trochu, že si legenda, ale už aj, že stačí. Hej. No, že už by si nemohol začať robiť znova také tie pranky a social experimenty. No, že to proste už nemôžeš proste robiť. A ja som tak rozmýšľal, že to by ma možno aj bavilo robiť ľuďom zle, ale ja už nemám na to ani keby ten žalúdok, že to musíš tak trochu mať vyoperovanú hanbu. Uh-huh. A to znamená, akože asi sme dospeli trochu, nie? Že sme sa dostali do také... Dobre, ten pohľad hovoril za všetko, že tak nič teda. No akože ja sa cítim dospelý, len mne napadol ten ego pri tom. Inak ale ja som žiadne pesničky z toho albumu nepočul, čiže vlastne iba tak hádam, ale ak si tak premietam jeho diskografiu, že spätne. A on je dobrý týpek. Uh-huh. Ale má strašne veľa flowov, niektoré mi sedia viac, niektoré menej, ale že mám stále pocit, že k jeho veku sa to už proste nehodí. Vieš, čo ešte moja obľúbená ego storka? Ja som bol... S tým škrečkom? Nie. Ja som bol na Laurínskej v MMG Barbers a Maroš Ihnát, ktorý založil MMG Barbers, ma strihal. A strihal ma a oni tam mali zároveň aj reštauráciu, aj barberstvo a zrazu z ničoho nič tam došiel ego. A hovorí, že čau bráško, a tak proste sa on proste vyjadruje a rozpráva a veci a on že a čo ty tu a vieš a zvítal sa s nami a že joj, ja som išiel okolo a musím sa ísť vysrať. tak mi že OK. A proste tak mňa tam Maroš strihal a ego medzi tým išiel dozadu do záchodov. Tam bolo asi 20 minút a potom vyšiel von z toho záchodu, zastavil sa znova pri nás a hovorí, že strašne dobré vám tam hrá na tom záchode, že ja som nemohol odolať, som tam začal freestylovať a začal freestylovať pred nami, ako si freestyloval na tom záchode, na tú takú tú až pomaly záchodovú hudbu, naozaj. A proste ego došiel a hovorí, fest, dobre tam hráte na tom záchode, ja som začal freestylovať a pred nami, čo ja som sedel v barberskom kresle a za mnou stal barber, začal ego freestylovať, ale to nebol, že freestyle, ktorý by trval, že 5 sekúnd. Bo normálne, že 30 sekundový freestyle. A tie freestyly sú také, že ty vidíš, že on sa trochu aj trápi. Že proste, že niečo sadne a niečo vôbec nesadne a ty tak sedíš si v tej zástier a je to, že extrémne divné. On že, tak nič, brate, čau, a odišiel. A proste hotovo. A to bolo ja, že čo ti že ego sa sem došiel vyserať, nám dal freestyle záchodový a odišiel. A proste to si hovorím, že to je obrovská slobodná vôľa, čo tento človek vlastní. No, on maxuje takú tú, že áno, presne slobodnú vôľu, alebo to, že sme proste dospelí ľudia. No, ale ja mám ega strašne rád, že toto sú pre mňa také veci, že ja to normálne, že cením. No, že proste my žijeme v open worlde. No. A on to využíva absolútne na 100%. Maximum. Ale zase akože cítil som trošku second hand embarrassment z tohto freestylu. Kamo to bolo divné. Bolo to mega divné. Ja verím. Neviem ani... Že naposledy, keď som ho stretol, tak to bolo, že v Kraste, že my sme tam niečo točili a zrazu došiel ego. A ty máš stále s ním takúto o 9. večer a že bráško, máte dobrú pizzu a Jovinečko vypredáva arény. Čau, jo. A takto. A bol tam. A proste z ničoho nič. A iba tak tam stál a potom tam niečo zatrel, zobral si pizzu a išiel preč. A jak prízrak, on sa tam ocitol a zmizol. Toto je už plná tak 6. historka, kedy si mi ty povedal, že ego len tak random prišiel na miesto, kde si bol ty. Ty si skontroloval na iPhone, kde máš, alebo komu si potvrdil Find My, on má 100% tvoju polohu, kam to není možné, že by on len tak prišiel sa vysrať. Jako je môj obľúbený fantom. Záchodový? Všemožný. To je neuveriteľné, akože tento človek. Fakt, ja mám normálne, že toľko obdivu k nemu, ja chovám a nedokázal by som to spraviť, lebo je mi to aj ťažko. Čo by si nedokázal spraviť? Keby nič, čo robí on? Ale jeden letný hitík. Ja by som strašne chcel, aby ten letný hitík so mnou zrobil ego. To by bolo to. Poďme sa vrátiť k téme, ktorú sme si načali a ktorú sme už začali, pretože predsa len počúvate podcast s názvom Záhady malých Karpát, všetko vieš, len sa spýtaj, tajomstvo. No kdeže, to len Bratislava bežne breše. Trošku som to doplnil, predsa len breše tá Bratislava. Ja si uvedomím, že my sme teraz že dlhšie nenahrávali tú epizódu, tým, že sme boli teda aj otestovaní a že jak mi tá zvučka naozaj chýbala. Je to zvláštnym spôsobom... Feels like home, akože kinda. Mám pocit, že sa viem do nej zababušiť. Nemáš chuť do nej zafreestylovať? Mám!
Ja ani neviem počúvať tak freestylovať, jak niektorí tu ľudia freestylujú, že keby, že to musíš aj na zlý freestyle musíš byť, že umelec. A hlavne oni to vedia predať tým, že sú strašne confident, že občas proste, že mne to vie predať aj, není to dobrý freestyle, ale zároveň proste som taký, že kinda nice, lebo ten človek pritom vyzerá, že vie, čo robí, aj keď to proste neznie vôbec dobre. Poďme k tomu Japonsku. Boli sme tam Ježišmária. 3 týždne. Ja som tam dostal jak tretie koleso. Je to tak. Ja, Naty a Jano sme tam boli, ale počúvajte, že ísť že s frajerkou aj s kamošom na dovolenku, to je že lifehack. Že s frajerkou robíte frajerkovské veci, s kamošom robíte kamošské veci a občas sa to proste spojí, že všetci robíte všetci kamarátske veci, ale normálne, že takto sa mi to pozdávalo. Vieš, že žiadne veľké tieto, že proste romantické večere, držanie za ruk. Proste bolo to viac také akože divoké. Robili ste to. To ja som nikdy Petra nezažil, akože v takýchto close situáciách z Naty a bolo to pre mňa strašne zaujímavé ho pozorovať. Ty Ježišmária. Čo? Vy neviete, on je taký sim. Čo? Neviem, že čo? Skús niečo? Haló? To. No nič som nehovoril, iba že si simp. No. Strašne si potom. Nechápem, nejak to vypadáva. Skúsil si byť bližšie k tomu. Každopádne, Japonsko. Čo sa ti najviac páčilo? Čo sa ti najviac páčilo na Japonsku? Kámo, my máme proste iba pekný vzťah láskavý, že ty nechápeš. Strátil si, že... Čo? že absolútne, že si prišiel o všetko. Počúvaj, môžeme sa baviť o Japonsku. Jasne, ideme sa baviť o Japonsku. Proste si prišiel o všetok street credit. Ja som nemal street credit. Mal si trochu street credit, ale tam si o všetok v mojich očiach prišiel. A akože, vy ste boli kinda cute, ale občas to bolo také, že too much aj na mňa. Že ja som ťa takto nikdy nevidel vlastne. Tak akože teba nebudem ňuňkať. No akože nechcem, aby si mňa ňuňkal, ale... Trochu mi príde, že chceš. Trochu mi príde, že to je len taký akože strašne... Ešte si predo mnou, alebo že pred chalanmi, pred našimi kamošmi sa takto neňuňkal so svojou partnerkou a vy sa ňuňkáte viac, než ako keby, že je možno zdravé. Mne príde, že ty mi iba závidíš. Teda na ty. Ty iba na ty závidíš. Že si ma nemal celého pre seba. Povedz, že to tak je. Odhalil si ma, je to proste tak. No, tak sme vonku a môžeme sa baviť o tých krásach, že čo ako človeka, ktorý bol prvý raz v Japonsku, si že užil, odniesol a čo je taká tá vec, ktorú teraz rozprávaš ľuďom, keď sa ťa pýtajú, tak čo, jak bolo? Takže čo povieš? No akože ja neviem, či mám jednu jedinú vec. Lebo ja, keď sa ma ľudia opýtajú na to, že jak bolo, tak ja spustím 2-hodinový monológ. A to akože už asi ich ani že nebaví. Ja som taký, že keď niekoho stretnem a pýtajú sa ma, hovorím, že nepýtaj sa ma na Japonsko, lebo nemáš toľko času, aby som ti to porozprával. Je toho strašne veľa. A tá krajina ma v toľkých veciach prekvapila a všetko vlastne v dobrom. Všetko v dobrom. Ak to mám že zhrnúť v jednej vete, tak Japonsko je krajina, kde všetko lepšie. Bodka. Ja som čakal, akože trošku viac. Zase máme nejaký čas. Nie je to, že by sme nemali žiaden. Ale až tak koniec. Toto je podcast, vieš, že ľudia sa tu rozprávajú zväčšene tak okolo hodiny. Ono to takto, že naozaj bolo, jak mňa prekvapilo, o koľko lepšia je tá krajina. Že som mal vyslovene pocit, že oni sú tak 30-40 rokov pred nami o všetkom a že som sa až trošku hanbil, že keď príde nejaký Japonec do Európy, že čo si on o nás musí myslieť. Vieš, čo on si o nás myslí? Že aký krásny, vysoký polobohovia. Asi áno. Je pravda, že sú trošička nižšie, že v metre sme mi tak trochu že vyčnievali. To som si inak všimol. Ty si hlavne vyčnieval, ja som tak akože... Ty do šírky a do výšky. som sa týčil. A to je, kľudne začneme metrom. Je mi to jedno, proste, že aj v tom metre ma prekvapilo. A Japonci milujú, že čakanie v radoch. To je hneď prvá vec, ktorú som si vlastne že všimol alebo uvedomil, jedna z mnoha. Keď sme mali urobiť niekde rezerváciu, alebo sa snažili si niekde urobiť rezerváciu, tak väčšinou to ani nebolo možné, pretože oni milujú čakanie v radoch a chceli si tú radu proste vystať a boli radi, že tam stoja. A to isté bolo, áno, to isté bolo aj pri vstupe do metra, že oni tam mali proste rady a nikto sa nepredbiehal, netlačil, boli všetci že disciplinovaní, strašne milí. A to vieš, či sú aj dobrí, alebo len milí, vychovaní. To je to, že asi to bude akože skôr takouto výchovou alebo tou mentalitou, lebo aj tu vieš nájsť nejakých dobrých alebo milých ľudí, ale ja som mal vyslovene pocit, že oni sú dobrí alebo milí ako spoločnosť. Nie ako jednotlivec, že jeden človek, u ktorého si povie, že tak ten je zlatý, milý, ale že tak pôsobili na mňa, že všetci snažili sa nám pomôcť
väčšina z nich nevedela absolútne po anglicky, no napriek tomu vyložili akože nemalú námahu na to, aby nám pomohli s akýmkoľvek problémom. To je v Japonsku také, že ty sa spýtaš, že kde je niečo, oni ti neukážu na mape, oni ti tam zoberú. Áno, to je fakt že neuveriteľné. Ale je to bizarné, lebo ja sa pýtam, že kde je záchod? A ona ma tam zobrala a potom som sa vracal stadiaľ a medzi tým sa Jano stihol spýtať, kde je záchod. Ale Jano, ona vedela, že je súčasť mojej partie, že ja mu to viem povedať, alebo že počkaj na kamoša, ale nie, že ona išla zobrať aj Jana a zaviesť ho tam. Čiže ja som stretol, jak vedie Jana na ten záchod, z ktorého som ja práve vyšiel, ale to bol len jeden záchod, že ona aj tak, že ten záchod sa nedal používať naraz, že tam stačilo počkať, kým vidím ja by som mu povedal. Ale ona takto, a keby sa na ty spýtala, chytí na ty a donesie tam tiež na ty, že oni to proste, oni nemajú problém spraviť ten krok navyše, aby ti vyšli v ústrety. Že to, čo im chýba na porozumení jazyka, to vynahradia takouto ochotou robiť hocičo. Absolútne. Že ja som sa snažil dostať na nejakú konkrétnu temple, ktorá bola asi hodinu od Osaky. Ja som sa na asi 5 sekúnd zastavil na nádraží, nevedel som, z ktorého nástupišťa teda pôjdem, iba som sa pozeral na tú tabulu a do 5 sekúnd za mnou prišla naozaj roztomilá mladá Japonka a iba sa ma opýtala, are you okay? A to bola, predpokladám, fráza, ktorú mala naučenú, lebo na nič iné mi nevedela odpovedať, ale aj tak za mnou prišla a opýtala som ma jednu jedinú anglickú frázu, ktorú vedela. A opýtal som sa aj teda, že ktorým vlakom by som mal ísť, ukázal som jej, že kam sa chcem dostať. A ona otvorila všetkých tieto MHDčkové aplikácie, aby našla tú cestu. Strávila to tam so mnou asi 3 minúty. No ja si to naťukala do prekladača a v angličtine mi to ukázala, aby som si prečítal. Naozaj mi, že pomohla, ale bola strašne zlatá a chcela mi pomôcť aj napriek tomu, že vedela, že mi nebude rozumieť. To je že až nepochopiteľné pre mňa. No a to tam len celé začína, že tí ľudia sú milí, ale mne sa páči aj to jedlo je proste chutnejšie, aj tie obchody sú také, že oni sú non-stop otvorené, majú tam strašne veľa kín, že vlastne máš chuť tam snackovať, máš chuť tam skúšať veci, že cukrovinky majú dobré, nanuky majú dobré. Ježiš, to kľudne rozoberme. Tie convenience story sú že jedna obrovská kapitola. To nie sú len, že cukrovinky a cukríčky a zmrzlinky, ale tie toasty, že mňa nikdy nenapadne, pokiaľ to není, že vyslovene emergency, že na pumpe si dáš nejakú bagetu alebo toast, že si to kúpiť. Že to proste neurobiš tuto na pumpe. Ale u nich v tých convenience storoch to je proste tak dobré, a ja neviem vysvetliť prečo, ale sú to, že o triedy lepšie a chutnejšie, nielen že celé hotové produkty, ale aj potraviny. My sme si kúpili jahody. Jahody a ovocie tam majú strašne chutné. No. Ovocie, mäso, ryby tam majú, že výborné. Nemajú tam takú tú klasickú pekáreň, jak tu, že keď si chceš dať rožok. Vynahrádzajú to tým, že vedia fantastické ovocie pestovať a zároveň, že vedia a majú strašne dobré morské a mesité veci. Tie morské plody chápem, však proste sú blízko toho pobrežia. Ale napríklad s tým jahodám alebo ovocie a zelenina ako také, že to až nedokážem pochopiť. Koľkokrát sme si tu kúpili bio jahody z nejakého skvelého maďarského pestovateľského tohto obchodu. Sadu, presne, sadu. A povieš si, že aké dobré jahody. Ale ani tá, že najlepšia jahoda z tohto sadu nechutila ani zďaleka ako najhoršia jahoda, ktorú sme mali v Japonsku. Že to bolo až neuveriteľné, že sme tam nemali ani jednu jedinú zlú jahodu. A to nebolo len akože o jahodách, ale o tom ovoci alebo zelenine, že celkovo. No, to bolo neuveriteľné. Zeleninu som tam moc nevidel, to be honest. A to mi aj vyhovovalo, lebo ja ju ani nehľadám. Ale ovocie tam bolo skvelé. Celkovo. Tie mesta sú čisté, tí ľudia sú pekní, sú tichí, sú upravení a v noci chlastujú jak o život. My sme tam celý čas daydrinkovali, to bolo úžasné. Ja som vlastne 3 týždne mal hladinku a keď som sa vrátil, tak mi trochu aj chýbal taký ten život šajma. Sa ti trasli ruky? No bol som taký, že prečo je pivo zlé, keď sa mi po ňom prestávajú triasť ruky? Vysvetli. No, bolo to výborné, že sú tak troška daydrinkovali. A oni tam ale nevedia moc ustriehnúť tú ich hladinu alkoholu, že oni to tam nemajú, ich tela moc nie sú prispôsobené na ten alkohol. Neznášajú tú hladinku alkoholu tak dobre ako my. Že to presne vysvetľuje tých mužov v oblekoch, ktorí tam pospávajú občas. Oni to majú konkrétny názov, nie? To sú salarymans. Áno, salarymans. A oni keď zmeškajú posledné metro, tak to je taký mím, že oni proste zmeškajú posledné metro a rozjebú sa niekde na šalách. Že prespia na lavičke. A to je wild, že to sa tam proste naozaj deje a tí ľudia im kupujú tie drinky a obkolesia ich tými nápojmi. Áno, oni ich zaklínajú. To je perfektné. Každopádne, ja si hovorím, že mohli by sme možno tento raz spraviť draft skôr, pretože v drafte hovoríme o top 5 veciach z Japonska. Makes sense. A potom ich rozoberieme, lebo teraz ich trochu vyfúkneme, takže poďme na to. Draft top 5 vecí, ktoré sa nám páčili na Japonsku. Nech sa páči, začínaš. Číslo 1 u mňa sú japonské záchody. A tu ťa rovno zastavím, lebo ja viem, že ty jeden máš. Ale oni sú všade, ja chápem. Ale ja ho nemám. A oni sú absolútne všade. Že na tej poslednej, najhoršej stanice vlakovej, kde proste chceš ísť na toaletu, máš tam
krásny, čistý, vyhrievaný záchod, ktorý ti ošpricuje riťku, jak len to chceš a sú úplne všade. My keď sme potom prišli z Japonska, sme leteli cez Peking a ja som si prvýkrát sadol na záchod. Ja som ostal v nemom úžase. Je to katastrofa. Horšie to vlastne v skutočnosti je. Ja to neviem ani vysvetliť. Len ten fakt, že sú tam všade prítomné, čisté, vyhrievané a bidetové záchody je neuveriteľný pre mňa. Že pre mne to naozaj, že zmenilo život, keď som tam bol prvý raz a odvtedy som aj sníval a teraz aj taký záchod mám doma, ale u nich majú že všade. Absolútne všade. A všetky majú, že bezdrôtový ovládač, že ty to vieš proste ovládať z takého tabletu. No, ja som tam chodil všade na tie toalety, že proste nepoznal som Boha pri sebe. Ja som iba jedol a sral. Jak ego. Jak ego, ešte repoval. Každopádne. Je tvoja jednotka? Moja jednotka sú čínsko-japonská nevraživosť. Ježišmária. Poďme sa o tom pobaviť prosím viacej, lebo ja som mal pocit, že my sme objavili veľmi zanedbateľnú štipku rasizmu v sebe vtedy. Mne sa hrozne páči, ak proste tí Japonci nemajú radi Číňanov, pretože ja som strávil 12 hodín v Pekingu a ja im rozumiem. Absolútne rozumiem. Ja z historického hľadiska viem, prečo mali vojnu. Že to bola, že najhoršia vec, ktorá sa nám mohla udeť, je, že sme leteli z Japonska, kde sú všetci absolútne milí, distingovaní, rešpektujú sa navzájom, tí ľudia sú upravení, čistí. Vieš, čo bola prvá vec, čo ja som videl na letisku v Pekingu, keď som vyšiel z pekingského letiska? Povedz. Typka, ktorý robil, že... Ale to tam robia absolútne všetci. My sme čakali asi tak hodinu v rade na ten čínsky múr a tí Číňania to tam robili všetci. Oni chriachali a ťahali si tie hlieny až z pety. Aj z nosa. Oni, že ty cítiš, nechutné. že to, čo pluje, ty cítiš, že to, čo on pluje, že už je super. Že ty vieš, áno, vieš, že on to nech vychádza z ústnej dutiny, ale z nosnej. Ale oni boli, že absolútny opak Japoncov. Vo všetkom. Oni sa že strkali, strašne sa snažili predbiehať. Tie detiska ich nevychované, oni nás ťahali za tašky. Oni nás ťahali za tašky, za veci, že strkali do nás a úplne si robili, čo len chceli. A tí rodičia to mali úplne na haku a boli úplne identickí. Že to je ako keby, že je to iná mentalita, iná výchova. Asi chápem, ale že ten rozdiel je markantný. Je to neuveriteľná katastrofa, to, čo sa deje. V podstate 3 hodiny lietadlo od Japonska. No. To bola moja jednotka. Čo je tvoja dvojka? Jedlo na každom kroku. Ja mám sendviče. Konkrétne sendviče, pretože jedlo je samozrejme, ale samotná tá jednoduchosť toho, čo si presne opísal, že vojdeš do akéhokoľvek supermarketu, ktorý je otvorený non-stop a dáš si sendvič, ktorý je že chutný, dobrý a ešte aj plný bielkovín. A ja by som to ale ani nenazval, že supermarketom, že to proste je aby ste si to vedeli predstaviť, to je veľkosť takej menšej večierky, že to všetko vyzerá jak taký menší Tesco Express. To je pravda, ale tamto slovíčko super stojí úplne, že v inej roli. Áno. Je to tam super. Tie sandviče boli geniálne. Ja som si tam kupoval stále také malé bagetky proteínové a tam bolo, že kuracie mäso, vajíčka a nejaké kimči. A ono to vyzerá proste ako také tie hnusné bagety, ktoré si kúpiš na pumpe, ale ono to chutilo, ako keby to samotný Boh naaranžoval a ukladal do posledného detailu a do dokonalosti a chutilo to proste skvelo. Každá jedna vec, ktorú sme tam kúpili, chutila skvelo. A v každom tom jednom obchode ty nájdeš nejakú čo ti proste vyrazí dých a ty sa vieš rýchlo zmotať na nejakú hociakú hovadinu, že sladkosti sú tam zvláštne. Oni majú úchylky na také veci, že boli sme na pumpe, takej obrovskej pumpe, že kde boli reštaurácia veci, uprostred noci a bol tam obchod, kde predávali, keďže sme išli cez nejakú prefaktúru, kde mali veľa jablk, tak tam predávali všetky výrobky z jablk. Ale to boli také výrobky, že to jablko bolo zapečené v takom cestičku, tam bolo potom jablkové také niečo, tam bolo jablkové niečo iné, tam bolo jablko na taký spôsob, tam bolo proste, že 50 produktov. To si to povedal úplne, že perfektne, že všetky výrobky z jablk, akože všetko, čo sa dá vyrobiť z jablk, tam oni že 100% nemali. To bolo neuveriteľné, to bol čisto obchod dedikovaný len jablkám. Áno, a to bolo proste, že random na pumpe, akoby. A to nie je zďaleka všetko. V tých convenience storoch máš regál, kde majú veci, ktoré chutia lepšie než z KFCčka. Proste tam je vypražené kura, ktoré chutí úplne božsky. Máš tam milión chladených nápojov od vymyslu sveta, či sú alkoholické alebo nealkoholické. Ja som tam pil smutičko, lebo tam je smutičkovač. Proste smutičkovač. Kde inde si videl smutičkovač? V obchode. Akože predstav si, že v KOB jednote to nájdeš. Čo ti? A potom tam mali poličky, kde boli vyhrievané nápoje. Že si kúpiš proste iced tea, ale není ice. On je proste zohriatý. On je hot tea, on je klasický. Klasický čaj vo fľaši. Oni tam majú vyhrievané poličky. A v tom istom obchode, ktorý má, zopakujem, veľkosť malinkého Tesca Express, tak nájdeš veci ako
oblek, košelu a ponožky a vieš si tam vyskladať celý outfit. To je pravda. A dokonca to tam proste, že naješ, opiješ, kúpiš si úplne všetko, urobíš smutičko a kúpiš crème brûlée, zmrzlinu a odchádzaš proste, že najviac spokojný, ako môžeš z obchodu odísť. Je to pravda. Trojka v mojom drafte je ten Dinosaurý hotel. Jo, to je akože silná vec. Teraz sme to spomínali, ak vyšlo to naše videjko s tými hotelmi. A ten Dinosaurý, ktorý sme zažili úplne v prvý deň, bol asi najlepší. Že my sme boli na streche toho hotela a tiekla tam na nás voda z dinosaurej plamy a nad nami sa týčil Tyrannosaurus Rex. 20 metrový. 20 metrový. A my sme mali proste výhľad na Tokio. A to bolo fakt epické. Až nechápem, že kde sa, nechápem, jak je možné, že takáto vec neexistuje niekde inde, že v Európe napríklad, že však to je diera na trhu. To je, že dinosaurí hotel. Počúvaj, že čo môže ísť zle v tom? Predstav si, že si robíš dinosaurí hotel. To máš furt vybukované. To tam chodia ľudia, jak my, z Joke, tam chodia ľudia s deťmi, každý má rád dinosaurov. Ja nepoznám človeka, ktorý by nemal rád dinosaurov. Schválne sa skúste nad sebou zamyslieť, že na stupnici od 1 do 10 sa spýtaj sám seba, jak moc mám rád dinosaurov a keď to nie je 10, tak si daj facku. Dinosaury sú top. Akože, počuť na tým, čo si práve povedal, že to bude stále vybukované. Okrem nás v tom hoteli bol jeden človek. Jo, ale tam o to nie je až taký záujem. Ale veril by si tomu, že to je tak úžasné? Akože bolo to o dosť lepšie, než som predpokladal a čakal. Asi to neprekonal potom žiaden iný ďalší hotel. Že bolo to, nastavilo to laťku príliš vysoko. Príliš vysoko. Bolo to fakt výborné, že som si to užil. Ale tam bolo všetko dinosaury aj v okolí, na tých recepciách. A čo je najhoršie, tak na tých izbách sa aj fajči, takže tie izby boli ešte aj niektoré extrémne zatuchnuté cigami, tisíckami cigariet, ktoré tam vyfajčil nejaký Japonec, ktorý tam prišiel vytrtkať nejakú kundu. Fakt, lebo to sú hodinové hotely, že tam si to vieš buknúť dinosauriu izbu na hodinu a na tom dinosauri robí znesvetiť proste dcéru nejakého chlapa. Jo, to tam fakt bolo. A ešte tam bolo aj akoby, že erárne dildo. Ale nie je také, že... Prekvapilo. Nie, že na baterky, ale že do zásuvky. Že to vyzeralo jak mixer. Že... Kámo, že proste, že jak výkonné musí byť to dildo, keď tam nedáš že tuškovú baterku, nie C-čkový kábel, ale že musíš to jebnúť normálne, že na 220 V. Neviem, kámo. Kámo, to ťa vymiesí, že extrémne. To je extrém. No a to je aj moja štvorka. Čo je tvoje? Počkaj, ja som ešte nemal trojku. No štvorka sú tie dilda, ktoré sa pichajú do zástrčky. Že to videl si? Moja trojka je onsen alebo sento. Ja mám tiež onsen alebo sento. Na ktorom mieste ale? Na nasledujúcom, na 4. No, tak to môžeme zhrnúť spolu. Je to skvelé. No, ak ja chápem správne rozdiel medzi onsenom a sento, tak onsen je ako keby nejaký prírodný termálny prameň a ten sento je klasická... Áno, že v jednom je minerálna voda Áno. od prírody a v druhom ju mineralizujú alebo aj nemineralizujú jednotliví tí zamestnanci tam. No a oni to tam majú proste úplne všade, že ma prekvapilo, ako veľa týchto miest tam vlastne je, že to je proste jak kaviarne alebo fitka v Bratislave. Hej, perfektne si to povedal. A ono to stojí 2 až 4 eurá. Reálne. 2 až 4 eurá. A je to otvorené, že hlboko do noci. Absolútne. Že my sme tam boli viackrát o 2:00 v noci. No. A je to, že geniálne. Ja som mal predtým najprv, že spočiatku som mal predtým troška rešpekt, lebo aby ste si vedeli predstaviť, tak je to o tom, že muži v akomkoľvek veku sa proste stretnú na jednom mieste v takých akoby kúpeloch a nahý si tam robia celú hygienu. A keď hovoríme celú hygienu, myslíme celú hygienu. A keď hovoríme v akomkoľvek veku, tak väčšinou je to, že 85+. Bolo tam aj, že kamo, tí Japonci vyzerajú o dosť mladšie, než naozaj sú. Všetci. A ja ti hovorím, že ten dedok, ktorý tam bol stavý, mal 120 rokov, 100%. Nevyzeral ani o deň mladší. Tam bol proste týpek, ktorému smrť sama chodí po rady. Otváral skrinku, tak už tam videl zubatú s kosou. Bolo to strašne smiešne. Späť k tomu, že teda ľudia v akomkoľvek veku sa tam stretnú, asi najčastejšie podvečer a robia si, že všetku hygienu, ktorú si dokážete predstaviť. To znamená, že holia si tam tvár, čistia si tam zuby, dávajú si tam sprchu, holia si vajca, holia si zadok, čokoľvek proste si viete predstaviť. To tam proste oni urobia, pritom sedia na takých malých hokrlíkoch a každý má vlastnú spršku, vlastné zrkadlo a tak nejak, kebyže komunitne to tam robia. A potom takýto čistý vyumývaný idú do horúceho kúpela, do cold plunge, do sauny, alebo proste do elektrického kúpela. No to je tiež úplný extrém. A spočiatku som bol skeptický, že čo ja viem, proste medzi ďalšími 20 holými mužmi, či chcem takéto veci robiť. A po 2 minútach ja som sa tam cítil jak doma. Je to tam perfektné. Ja som si to normálne tak zamiloval, keď som tam prvý raz, že tam furt lanarím tých ľudí, lebo ja tam väčšinou odtedy som chodil s tou marakujou
A to nikoho to tak neoslovilo, jak mňa, takže som sa tešil, že aj Jano bol taký, že čo ti že to je perfektné, poďme tam. A my sme tam vždycky boli proste, že jediní, že Asi Európania. outsideri a kopu miestnych ľudí, ktorí sa len pozerá na teba, jak sa tam čvachtaš spolu s nimi. No, bolo to perfektné. A keď vidíš takto vykúpaný a dáš si proste tamto pivko, tak to je neuveriteľné, jak to zapíše. A čo je najlepšie, tak ono tá vlastne šatňa, ktorá vlastne je na začiatku pred vstupom do tých kúpeľov, tak ona je tiež rovnako komunitná. Že tam tí ľudia sa nikam neponáhľajú. Tam je proste, že 140-ročný detko, ktorý, tak ako ho Boh stvoril, sedí s rozkročenými nohami a pozerá sa na telku, ktorá je tam zapnutá, alebo číta noviny o 2:00 ráno. Prosím pekne. A potom sa proste pobalí a chôdzou, ktorá sa dá skôr nazvať ako státie, odíde. Neuveriteľné miesto. Je to úžasné. My sme tam chodili potom, že pomerne často. Hej, A ale zlanarili sme na to aj ostatných chalanov a oni nás tak potom inak vnímali, že to robia proste komunitne asi skôr domáci, tak majú asi tradíciu. A my sme tam boli, ako hovorím, väčšinou jediní takí Európania, alebo teda nie Aziati. Mal som pocit, že oni nás tak trošku pribrali do tej komunity. Že oni keď videli, že my to robievame a vieme, ako sa to robí už ako keby, že na tých miestach, tak som mal pocit, že sa na nás tak pozerajú a si hovoria, že nice, chalani. je to taký rituál. Alebo neviem, že či si nenahovárame, ale ja som sa cítil taký, že Prijatý. som prijatý v kolektíve. Toto mi bude naozaj chýbať na Slovensku, lebo tu si neviem predstaviť, že by sme tu nahý chodili s nejakými random Bratislavákmi v kúpeloch. Že tu je to tak trochu divné. A tam sa vôbec nehambíš, tam to vôbec nie je divné, že oni tam proste sú nahý s ninja korytnačkami storočnými a je to v pohode. A potom sa neobjímajú, lebo to je trapné. Že proste že nejaká prejav afekcie na verejnosti? Čo ti je? Byť absolútne holý od 2:00 ráno s ostatnými páprdami v elektrickom kúpele? Top. Approved. Neuveriteľné, že jak tam sú veci iné, že je to až kultúrny šok, ktorý tam človek dostane, ale je to, že príjemný šok. Že vlastne sa ti to ľúbiš. Si hovoríš, že prečo to takto nemáme? Súhlasím. No, moja štvorka, keď teda toto bola tvoja štvorka, tak moja štvorka boli práve tie convenience stores, to sme tiež trošku vyčerpali. Čo máš na 5? Mne sa ľúbi ich názor na prostitúciu. Je, že to neberú ako podvádzanie? Skoro až, alebo Viac možno až než 50%, nadpolovičná áno. väčšina žien berie prostitúciu ako niečo, čo je tolerovateľné. Pokiaľ si za sex platíš a nemáš v ňom city. Tak to berú tak, že alebo že je to súčasť partie, že napríklad, že šéf vás zoberie do bordelu po šichte, na piva a do bordelu, tak to sa berie, že proste musíš ísť. A hádam, nespravíš hanbu svojej rodine. Nic sa nedá robiť. Musíš živiť svoju rodinu. A nemajú to tak všetci, tá nová generácia, ktorá prichádza, dosť opovrhuje týmito vecami, ale mne to príde, že fascinujúce, že takto to môže niekto mať. Je to, pri najmenšom je to zaujímavé, že Storočia mužských manipulácií stoja za týmto, podľa mňa. oni presne vedeli, že čo robia. Neuveriteľné. Všetky gejše, ktoré tam boli, viedli k tomu, aby dnes v rozhovoroch na TikToku ľudia hovorili, že však ale To je v pohode. on ma nepodviedol, však on bol len s k***ou. Takže keď to povieš takto, je to strašne smiešné. Je to neuveriteľné. No tak to ja som bol že tiež z toho, že nechcel by som, ale pripomína mi to takú ich slobodu zvláštnu. Moja 5 je začlenenie ľudí do spoločnosti. Oni si tam vymysleli pracovné pozície, ktoré nikde inde vo svete absolútne neexistujú, len aby začlenili istých ľudí do spoločnosti. Či už sú to akože starší ľudia, alebo nejakí disabled, alebo proste ľudia, ktorí asi nepracujú v normálnych prácach, tak oni im vymysleli práce, ktoré robia, aby sa začlenili do spoločnosti. Že tam boli ľudia, ktorí len držali cedulku so šípkou vpravo. Boli tam ľudia, ktorí že utierali smetiené koše v nákupnom centre. Ale takýchto ľudí tam bolo strašne veľa. Že na letisku, tam boli stovky takýchto ľudí, ktorí len držali cedulku, že máš ísť vpravo a nevedeli ani po anglicky, nič tam nebolo napísané, bolo to tam. Stovky je prehnané, že videli sme ich podľa 5. Ale že my sme ich videli 5, ale bolo ich tam určite viac. Hej, ale akože 100 je prestrel. To som si predstavil. Desiatky. Ja neviem, ale áno, sú tam ľudia, že zamestnaní. Do dôchodkového veku tam naozaj, že robia všade možne. No, alebo na prechodoch.
Že proste ľudia v reflexných vestách, ktoré blikajú. Pomáhajú ľuďom prejsť cez cestu. Akože nerobia nič, len sa postavia na ten prechod a ty tam máš normálne, že červenú, zelenú a ty aj vidíš tú farbu a oni tam proste len tak stoja, ani sa s tebou nerozprávajú alebo nič zvláštne nerobia, iba im bliká tá červená vesta na červenú, keď je červená a to je všetko, čo sa tam vlastne udeje. Ale že týmto spôsobom ich vedia začleniť do spoločnosti, že to je veľmi zaujímavé, že u nás ľudia v dôchodkovom veku, aj z mojej práce, ako keby, že si tak uvedomujem, že väčšina z nich už doslova len tak čaká na to dožitie. Že už len sú takí, že a to ja už pôjdem. Že ľudia na Slovensku len čakajú na smrť, si povedal, hej? Ale ono tak trochu je. Že od určitého veku čakáš na smrť. No oni si to tak sugerujú a tak podľa toho tak správajú, že už ako keby, že nežijú ten život. Ale tam to tak vôbec nie je. Nie, tak predsa len v Japonsku je Okinawa ostrov, kde je jedna z 5 modrých zón a tam je to podľa mňa, že vymaxované do úplného nezmyslu. Že tam sú len starí ľudia, ktorí tam robia len zvláštne povolania, trávia čas naozaj komunitne a jedením dobrých vecí a chillovaním na slniečku, že tam to majú úplne vyhrotené. Takže ľúbi sa mi to, jak tam žijú. Páči sa mi aj to, ako sme to zhrnuli v tomto drafte. Perfektne. A vy samozrejme môžete teraz hlasovať, pokiaľ pozeráte na Spotify, že kto vyhral, či Jan alebo ja, lebo každý raz, čo takto oddraftujeme top 5 vecí, tak vy môžete rozhodnúť, kto z nás spravil to zloženie, ten tým lepším. Naposledy som vyhral ja po dlhej dobe a myslím si, že teraz je to takisto moje. Máme asi že 3 veci, ktoré sa nám už To je pravda. A práve preto je to o tých maličkostiach, ktoré rozhodujú. No ja si nemyslím. Bol som vtipnejší. A o tom to je, konec koncov. Takže tak, to ale môžete hodnotiť vy. My sa vraceme naspäť do hlavnej časti podcastu, ktorý poznáte ako Záhady malých Karpát, všetko vieš, len sa spýtaj, tajomstvo. No kdeže, to len Bratislava bežne breše. Kamo, my sme si dali kérku v Japonsku, to sa fest teším. Chvíľami som myslel, ale regulérne, že mi amputujú nohu. Ty máš najnižší prach bolesti od všetkých ľudí, ktorých poznám. Ja som Počúvaj. bol na viacerých kérkach, kamo neexistuje. Ty si tam jak sa ti Boris smeje, celý dokerovaný. Ty si ho dal na najmenej bolestivé miesto a ty si tam kričal od bolesti a keby ten človek vie po slovensky, tak ty si skončil. Ty si ho tam preklínal a prosil si Boha, aby už prestal a chcel si, aby nedokončil tú kérku. My sme boli v tetovacom salóne, kde bolo pustené anime a týpek na striedačku kéroval bývalého člena Jakuzy a sedel 15 cm pred tým televízorom, fajčil cigu a druhou rukou... to bola tá istá ruka, len iné prsty. Ja to mám na tom videu. Jednou rukou fajčil cigu a takto? tou istou rukou, keď odložil cigu na popolník, ktorý bol vedľa televízora, ktorý bol 15 cm od jeho tváre, si zobral jogurt a prstami ho načrel a takto konzumoval. A potom si dal cigu a potom znova jogurt. Zajedal. Ja som to v živote nevidel. To bolo neuveriteľné. Ja to mám natočené na videu, aby sme boli najviac prekvapení asi že z tohto. A takto sterilné bolo naše tetovacie štúdio. Máš to tiež zapálené? A čuduj sa svete, že ja keď som došiel domov, tak mňa tá kérka asi po 6 dňoch bolela na dotyky jak kurva. Ja som si ju takto chytil a ja som normálne že krýval. Ja som krýval na tú nohu a mal som tam takúto kérku. A ja si hovorím, že to už by hada mohlo aj že nebolieť. Že väčšinu času sa mi stane, že na 5. deň už o mojom tetovaní ani neviem. Toto ma bolelo na dotyk samotný. A hovorím si, že čiže to tam bolo extrémne. Vôbec sa tam nediali veci, ktoré by sa nemali diať pri tetovaní, lebo však týpek ma tetoval a namiesto toho, aby používal ten lubrigant, tak mal pohár s vodou a špliechal by to tam vodu, rozotrel by ju tam a tetoval ma. A ja si hovorím, že tak toto je zvláštna taktika, ale potom, jak ma to doma bolelo na 5. deň, normálne, že na dotyk, tak ja si hovorím, že čo ak mi budú musieť tú nohu to je nad kolenom amputovať. Normálne mi toto napadlo viackrát, až som sa trochu zmotal na to. Ja som v pohode, lebo ja to mám akože tesne nad členkom, čiže že ten kyptik bude mať dlhší, ale tiež akože to je najhoršie hojatá sakierka, ktorú mám. Ale najvtipnejšia situácia, okrem teda toho načeretia do jogurtu s cigaretou v ruke, pre mňa bolo extrémne smiešné, jak ten Japonec vysmial. Keď si sa tam vyzliekol, on ťa tetoval. A
a ukázal na tvoje deravé trenky v deň, len aby ste chápali. Peter mal na sebe deravé trenky, vysmiel ho Japonec v takomto nechutnom tetovacom štúdiu o 2:00 v noci a v ten deň si Peter kúpil Rimova kufor, ktorý stojí, že 1000 niečo, Bottega Veneta tašku a do toho mal deravé trenky v jeden deň. To bolo proste, že takto všetko vtedy, že zapadlo. Ale Strašne sa na tom pobavil. Chápeš, jak mi toto ako keby, že hrá na personalitu? Že ja som jeden z ľudu. Že tí ľudia to pozerajú a oni vedia, že ja som jeden z nich. Že ja sa nepotrebujem pretvarovať. Že proste kúpiť si niečo, tak si kúpim. A mať dieru na vajcach, tak mám. Máš, no. Bolo to výborné. Strašne to bolo vtipná situácia pre mňa. No. Ale ešte jedna vec sa tam udiela. A tento človek dal odber Petrovi na YouTube kanály a to by ste mali teda urobiť aj vy. By ste mohli aj napísať komentár, lebo napríklad, že na posledné video napísal komentár 22 ľudí a asi 2 hodiny tam bol jediný komentár, že som prvý a nikto tu nič nenapísal. A to jasné, že Dušan dostane 1 000 000 odberateľov. A normálne ma to aj trochu bolelo pri srdci, že nikto mu tam nenapísal. Však asi kokot, prečo toto komentuješ pred najlepšie video na internete? Ale nikto si mu tam ani nezastal. Napísal tam hen taký pičus komentár, že to už som tu strašne dlho prvý, tak to jasné, že Dušan dostane 1 000 000 skôr. Vieš, proste, že odtrhám si od úst, idem sa roztrhať, aby som spravil čo najlepší obsah na svete. Tu Boris Holečko do toho krvopotne striha veci, ktoré by nevystrihal ani Christopher Nolan a ľudia si to zapnú na YouTube a v 7 minúte si povedia, že čo je toto? Tu Dušan vydal nové video, idem si kúknuť. A prekliknú a už sa nikdy nevrátia. Nebolo jednej jedinej veci, ktorú by si v Japonsku odtrhol od úst. Neexistuje, ja som tam bol, kamo. My sme sa ti snažili odtrhnúť od úst, tie veci, to nešlo. To trošku zavádzaš. Ale chápem, so Sviškou absolútne súhlasím, ale za týmto si budem stáť. Som trošku frustrovaný, musím povedať, lebo jak napríklad, že vydal som video o tých hoteloch, máš žalostne málo pozretí, už začínam preklínať bohov, ktorí mi nedožičia a dal som reelsko na Instagram, kde som ukazoval len takú ochutnávku len jedného zo 7 hotelov, kde sme boli, a to reelsko má za 24 hodín 1,3 milióna pozretí, 60 000 ľudí si ho preposlalo. Vieš, koľko ľudí kliklo na link na storkách, lebo jediný popisok, ktorý to reelsko malo, bolo, že toto je jeden zo 7 bizarných hotelov v Japonsku. Ak chceš vidieť ďalšie, link na video mám v popise, na stories. 350 ľudí. 60 000, vieš koľko je, kurva? 60 000 ľudí, ktorí si spravilo, že pošlem to kamošovi, že to sa mu bude páčiť, alebo že pošlem tomu frajerke, že poďme niekedy do takéhoto hotela. Že bavilo ma to. Ale nikto z nich si nepozeral YouTube video. Ja som si ho pozrel, dokonca viackrát a je to fakt dobré video. Že ak mám nejaké odporúčiť, tak tieto prvé 2 z Japonska, inak sú že fakt dobré. Sú fakt dobré. Rozhodne za to môže aj, zopakujem Boris Holečko, ktorý to strihal, ale je to fakt smiešné, je to perfektne zostrihané, je to výborne natočené a som tam aj ja. To je pravda. Ale je to úplne jedno, pretože Si to nikto nepozrie. nikto to nekúka. Že by som tu mohol na kolenách prosiť a bičovať sa takto a vy by ste povedali, že mám piči. Že je mi to vlastne jedno. Ja mám pocit, že keby, že tí ľudia ma neberú za malého tvorca, ktorým som. Keby, že čo sa týka čísel, tak by ste ma mali podporovať jak keby ich začínajúceho youtubera, ktorý sa snaží preraziť. Ale oni ma všetci berú jak bývalého youtubera, ktorý mal 500 000 na každom videu a nedávajú mi ten support, aký by dali proste niekomu, kto proste má 20 000 na videu. Asi pravda. Tak už som sa doopúšťal, ale musel som to tu povedať, ja to hovorím furt. Som nedocenený. Existuje Peter Populár, ktorý proste natáča videá, v ktorých ti za hodinu ukáže, že jeden hotel, ten hotel je že v pohode. Jediné, čo tam je, že spraví tam 15-minútovú scénku, ktorú ja prekliknem, lebo ma vlastne nezaujíma, ja si chcem pozrieť ten hotel. A ľudia mu platia peniaze za to na Patreone, aby to mohli vidieť. A ja vám to dám zadarmo a iba vás musím žadoniť a prosiť, aby ste zobrali vaše ctené oči a venovali jeden nevinný pohľad tomu videu. A vy aj takto máte na háku. To je všetko, čo som chcel povedať. Už teraz si sa dopúšťal? Tak, presne. Pusti tam zvučku. Daj sa dokopy. Všetko vieš, len sa spýtaj tajomstvo. No kdeže to len Bratislava bežne brešte. Ale vieš, čo mám rád? Že môžem nadávať v tomto podcaste. Málo kto z vás na internete vie, jak ja proste nadávam. Toto som ja. Ja som naozaj vulgárny človek, ale na internetoch proste mám taký filter a väčšinou nenadávam. Ale v tomto podcaste to sme tu my. Ja ako ja, vy ako vy a ja ako Jano. Jano ako ja. Čo?
Chápete, čo myslím? Každý sme tu za seba a všetci sme tu samými sebmi. Musíme toto vystrihnúť. Musím vám ale povedať ešte jednu vec. Zľutoval sa náš kamarát Adam a spravil nám zľavový kódik Karpaty 10, čiže máme prvého sponzora Na Heavy? na Heavy. Nice. Heavy Sleep je značka, ktorú založil náš kamoš. Boli ma to povedať, ale je ozaj dobrá. Je no. A používam každú jednu noc ich záťažovú masku na tvár a takisto používam ich záťažový paplón. A bohužiaľ proste robia tie veci dobre. A budú aj skurvene bohatí. Budú no. Už aj teraz sú podľa mňa. No, tak aspoň časť tých peňazí venovali do podcastu formou kódiku Karpaty 10 a vy teraz môžete využiť Karpaty 10 kódik a na stránke Heavy.sk si objednať akúkoľvek vec a podporíte tým nielen podcast, ale aj váš spánkový režim. Súhlasím. A nerobia len záťažové deky, robia aj chladivé deky, robia dokonca už aj vyživové doplnky na spanie. Čiže je tam toho trošička viacej a to používam takisto. Vankúše majú také, akože vankúš není niečo, čo by som ja od nich používal. Ja totiž to spím pod vankúšom a lepšie sa mi spí pod menej kvalitnými vankúšmi. Chápem. No. Určite, ale ten kódik by ste mohli využiť. Karpaty 10 Heavy Sleep. Skúste to aspoň, či to funguje. Lebo on mi to slúbil, ale Boh vie. Lebo on aj možno ani neveril, že si to niekto kúpi. Niečo. Karpaty 10. Ja to možno skúsim. Skús to teraz. Heavy. Inak, ale ja som teraz rozmýšľal, že ty máš ďalšie 2 alebo 3 videá, ktoré sa ešte strihajú z Japonska? 2 určite, nie? 2 určite. A ešte mám jedno z Číny, ktoré stojí za milu jarmil. Ale tie z Japonska, jedno teda, ak sa nemýlim, bude vyslovene o jedle. A ďalšie bude perfektné. O snowboardovačke, že to bude Japonsko 2. No tak na to sa... Ja musím povedať osobne, že sa na to vyslovene teším. A teraz netvrdím to len kvôli tomu, že asi budem sa nachádzať v tých videách. Funguje! Nice. Karpaty 10 je kód, ktorý fičí. Záhady malých Karpát, všetko vieš, len sa spýtaj, tajomstvo. No kdeže, to len Bratislava bežne breše. Si zober, že toto je vlastne podcast, ktorý počúvajú ľudia a tí ľudia nás teraz môžu podporiť tým, že použijú kód Karpaty 10. To je náš prvý sponzor, to je veľká vec. No ja to prežívam s tebou, len ako keby neviem to tak najavo. Skús. No ty si sa teraz dosť rozcítil a rozemočnil. Skús to dať najavo. Takže čo mám dať najavo? Že jak sa tešíš? Jak sa tešíš z toho, že náš podcast má prvého sponzora? Patróna, dá sa povedať. To je niekto, kto zobral jeho peniaze a vložil ich do nás ako svoju dôveru. No tak ja som zvedavý, ale či niekto ten kódik aj použije. Tí ľudia už teraz majú v košíku také objednávky, že my normálne budeme robiť takto, že here comes the money, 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 money. Money, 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 money. Here we go. Ja budem najradšej, ak to tak bude. A jak by si vyzeral, keby to tak bolo? Toto je ono? Toto je ono, že here comes the money a ty spravíš Wii? Čo si, Nintendo? To vtipek prosím vystrihnime. No. Nemáme strihače, by the way. takže možno nevystrihneme. Ja som sa ešte chcel vrátiť ale k tej lyžovačke v Japonsku, lebo tam akože tiež máme k tomu čo povedať. Chcel by som ísť do Niseka ešte. Kebyže v Japonsku sa lyže na 2 miestach a ja som bol 2-krát na jednom a chcel by som ísť hrozne do toho druhého. Strašne som si obľúbil zimné športy za tento rok. Mám pocit, že som sa aj extrémne zlepšil a normálne sa mi sníva o tom, že by som sa vrátil naspäť do hôr, ale tentokrát do strediska Niseko na ostrove Hokkaido. My sme boli v stredisku Hakuba na ostrove Honshu a bolo to tam perfektné. Bolo to výborné. My sme mali vlastne ubytovanie priamo pod svahom, že pešo. A to bola asi tá najlepšia časť. A ja som bol veľmi skeptický voči tomu, jak všetci hovoria, že ten sneh tam je iný. Že jak môže byť sneh iný. Ale ako keby, že pravdepodobne je rozdiel medzi tým snehom, ktorý je syntetický, alebo sa produkuje tými dielami, a snehom, ktorý je naozaj prírodný. A pravdepodobne ešte je rozdiel aj medzi snehom, ktorý je tak blízko pobrežia, lebo ten sneh tam bol proste iný. A to ťa prekvapí. A ešte je rozdiel medzi klasickým snehom, ktorý je biely, a ešte aj taký žltý. Existuje. A ten ako... Ja som čítal, že sa nemá jesť. To je dobrý,
poznatok, nemalo by sa na ňom ani snowboardovať. A z akého dôvodu? Pretože je taký pomalší. No každopádne ten sneh tam bol iný, bol proste taký... A to ty si ešte nezažil, keby že veľa snehu. Že ja keď som tam bol rok predtým, tak my sme tam mali, že 3-krát toľko snehu. Tam bol toľko snehu, že reálne jeden deň sa nemohlo lyžovať, lebo bolo príliš veľa snehu a nevedeli lanovky prechádzať. Že nevedela ťa lanovka zobrať na kopec, pretože sa zabárala do snehu, ktorý tam bol najebatý. Čiže takýto sme mali problém, že teraz sme tento problém nemali, a tam vie byť ešte oveľa viac snehu. Ja si myslím, že práve v tom Niseku bol. Nemôžeme povedať, že by tam bolo na ten sneh núdza zrovna, hej? Že To toho nie. snehu tam bolo strašne veľa. Hlavne, keď sme teda šli na to backcountry. Tie backcountry, to bolo neuveriteľné. Ježiš, povedz, čo sa tam udialo. Pomedzi prosím. stromami som sa púšťal jak šakal. No a povedz, čo sa tam udialo, prosím ťa. Jak som sa takto púšťal pomedzi stromami jak šakal, tak na ty sa vysekala a podvrtla si koleno Počkaj, a ja kričala jak siréna. Ale počkaj, lebo ja som najprv nepostrehol tento krik, akože zmenu toho kriku. Lebo ono to bolo, že oni tam išli, točili ste si tam niečo. A na ty povedala, nech ho natočíš. To som počul ešte, že na ty povedala, nech ho natočíš. A ona keď si ju točil, tak robila také zvuky presne, že uí, wá, juhu. Také to proste ženské hovadiny. No a potom sa zrazu to uí, wá, juhu zmenilo na také, že wá, á, á. A ja, že čo, toľko blízka. Tak som zastavil asi 20 metrov pod vami a vydal, že čo, už ste dotočili? A Peťo, že nie, že na ty spadla. A ja som sa tak pozrel na toho nášho guida a videl som tu bolesť v jeho očiach cez tie goggles veľké. V tom momente som sa že vypol zo snowboardu, lebo sme museli ísť hore. A v sekunde, ak som sa vypol zo snowboardu, som zapadol po hrudník do snehu. Joj, kamo. Najnáročnejšia vec bola dostať sa k vám. To bolo, ja neviem, 20 metrov, ale v mojej hlave to trvalo 2,5 hodiny, kým som sa k vám dostal. Zabáral som sa každým ďalším krokom iba hlbšie a hlbšie do snehu, takto som sa tam tlačil tým snowboardom a nevedel som robiť ani jeden krok. A keď tam neboli nejaké konáriky a stromčeky, ktorých som sa zachytil a takto povyťahoval, tak ja sa k vám nikdy nedostanem. Čo je najhoršie, tak my sme boli tak 100 metrov Pod vrcholom. pod vrcholom a mali sme tak 2 kilometre dole a na ty mala vykokotené koleno. A akože vyzeralo to chvíľu horšie, čo som rád, že nebolo, ale aj tak sme ju museli zabaliť do takej plachty a šúchať ju dole lesom. No, hore by sme ju, akože ten guide mal, že fakt dobrý postreh, že hore by sme ju nikdy proste nedostali. Že to tak proste je. Že pod našou váhou a váhou na ty by sme proste nikdy takto nevydriapali naspäť hore. Aj keď to bolo len tých 100 metrov, kde by vedela prísť tá ski patrol, tak to bolo nemožné. A my sme ju potom, koľko to bolo? 2,5 hodiny sme ju takto, že zosúvali a potom... Všetko to budete mať vo videu, by the way. To si potom pozrite. Je to akože nezabudnutelná storka. Rozhodne. Bola to bomba. Takže aj takýto zážitok sme mali z lyžovačky z japonských hôr. Sranda, a to sa stalo iba tak, že proste na lyžiach, čo je proste šport pre ľudí menej talentovaných ako snowboard, čiže jedna noha jej išla jedným smerom, druhá druhým a tá sa jej zachytila do hlbokého snehu a ona keby prepadla cez tú nohu, ktorá jej zostala v snehu a vykolenila si koleno. Takže nepríjemná vec, ale všetko dobré, teraz už skotačí. Ona na druhý deň už tancovala bez tej dlhy na party. Takže je v poriadku. Je ešte veľa vecí, ktoré by sme vám povedali, ale už nahrávame vyše hodinu. Na budúce bude opäť aspoň po 2 týždňoch, pretože Jano odchádza na ďalšiu dovolenku. To nie je neuveriteľné, jak záchranári na Slovensku sú platení, že on si môže dovoliť ísť z dovolenky na dovolenku. Ja som fakt chudobný človek. Ja iba žijem život, ktorý na Instagrame vyzerá, že som bohatý, ale ja akože milujem z posledného brata. že žijem život, na ktorý nemám. A doslova takto. Cením, Jano, akože to cením, že žiješ takýto život. Prajem ti, aby si užil Bali nadovšetko, ale nie nad Japonsko. Kebyže dúfam, že si to užiješ o trochu horšie. Laťka je vysoko, musím povedať. Takže a ideš hlavne iba s frérkou, nejdeš aj s kamošom, čo je tiež trošku lepšie. Škoda. Lepšie. A vy ostatní, nech idete kamkoľvek, prídite hlavne na naše na stránku heavy.sk a kúpte si tam heavysleep.sk a použite kód Karpaty10, pretože to je náš kód podcastu. Jediný spôsob, ako nás viete aktuálne podporiť, okrem toho, že by ste si to aj pozreli, ale to nespravíte, takže... Záhady malých Karpát, všetko vieš, len sa